Všetci, vítam vás u dnešného videa a dnes som tu s kým? S Barčou! Oh je, čuso, buso, barčuso. Prosím ťa, ty to s tým neblikaj. To je nic. No to určite, akože. Okay, ale teda poďme na to videjko. Mama sa bojí. Áno, ja sa totiž to bojím. A prosím ťa. Takže už tu ideme. Chceš niečo na jedenie? Nie, chcem spať. Dobre, ja si ten sendvič zežerem sama. Tu máš sendvič a zeber si ho, nechráp tu. Mama, ja mám detko. To je babika. To bol ten robot, čo som ti kúpila. A ja si dám palacinky. No palacinky vynikajú. To je super. A dám si aj mekáč. A ty nedostaneš nič. Fakt, ja si to viem sama zobrať a ty si to dala na moju stranu. Dobre, tak si daj, nie, to je jedno. A ešte sa napiť, pitný režim je dôležitý. No tak mi daj vodu. Tak som ti už dala vodu. Daj mi z nej. A pobal to. Tieto jedlá, tieto budú, kým nepristaneme, ok? Káže sa kúknem k pilotovi, že či Barborka. Do keľu! Lietadlo za chvíľu havaruje. Poď. Zobuď sa! Padák, tu je. A poď, padáku. A ja som ináč niekde čítala, že keď budeš tancovať, no takže to bude lepšie, takže ja to tancujem aj. Hej, ja tak to je super. Ideme tancekovať. Nie je to úplná kravina, to som len povedala, aby si sa nebála. Pomoc, čak mi skáčeme z padáku, pomoc. Dobre, dopadla som do vody, pohoda. Mami, Večko odletela. Tam si odletela. Mama, kde je auto? Auto je presne tu. Ako sa... Ináč mne sa strašne dobre tancuje pri šoférovaní. Normálne, že ja si tu takto proste vychádzam z auta a je to úplne, že je strašne dobré. No, veď mňa vyčkaj, mama. Kde Ja si? som Ty čo vyskakuješ z dveríšok? Ty si malé decko, nevyskakuj z tých dveríšok. Ukľudniť sa. A netancuj si tam. Musím. Takže otvorím si garáž. To je jedno. Tá garáž sa mami trošičku dosrala. To je jedno, však je nová, to sa dá reklamovať. Dobre, ja už som dotancovala. Ukážem ti tvoju izbu, hej? Tam svoju opičku. A svoju plochýka si dám. Ja ti to tu všetko ukážem, tvoju izbu, hej? Ináč je tu aj jedna tvoja izba, ktorá bude, keď už budeš trošku staršia, hej? No mama, ja som trošičku vedľa. Kde si? Som dole. Aha, ja som bola na záchode. Čo ideš na ten záchod? Tak poď, ja ti... A to je pre návštevu. Áno, toto je pre návštevu. Wow.
Tak ja si ťa tu zeberem, nech ma neotravuješ. Takže tuto sa budeš hrajkať, hej, keď ja budem robiť večeru. Potom, toto je kúpelka len tak, hej. Ja prídem rovno aj na záchod a odfotím sa selfiečko na záchode, usmej sa. Tak, krása, úplne, že to nikam nepošlem, lebo je to debilné. Potom toto bude tvoja izba, keď budeš staršia. Tu môžeš mať prespávačku aj s kamoškou. V lete ti dokonca dovolím, aby tu kamoška bola na týždeň. A teda toto je tvoja izba. A budeš tu spať so mnou, pretože ja potrebujem mať na očiach. Takže ja ťa tu takto dám do postie. Nie, počkaj, takže už je noc, takže poď sa prosím ťa umyť, osprchujeme sa, hej. Ja idem zase do vane. Prosím ťa, Barborka, pomôžeš mi s túto s vodou, pretože nejako mi to moc nejde. Vidím, tak vypadni. Ale ja sa chcem kúpať, ty sa budeš sprchovať. No, poď. No, tak zatkni mi vodu. Tak ju láhaj. Vyčkaj, musí sa pochlaviť, to nejde, ti to pokadila. No to určite. Prosím ťa, tu dám ešte aj bábiku, hej. Dobre, tak ti nedám bábiku, bábika sa pokazila. Ja idem. A sa idem radšej osprchovať. Umiem ti učiť. A ty niečo na mňa, keď ja kakúšam. Robím si selfiečko s tebou na záchode. Ty za... Veď si sa ešte neosprchovala. Dobre, ja sa osprchujem a ty sa vykúpaj, hej? Selfiečko. Na dobou, mačka! Ja dojdi miniem všetky tvoje make-upky. Selfiečko. Dobre, už som skončila. Tak poď si umyť zuby. Dám ti túto kefku. Ja som skúbek. Dobre. Barborka, ja som sa na teba trošičku vyplula. Prosím ťa, nečistí si zuby na záchode. Je to veľmi neslušné. Akože. Dobre, tak ja už sa tiež idem učiť. Počkať, poď, sadni si sem, ja ťa učeším, lebo ty sa češeš úplne, že nemožne. Ty malinká, ale to je jedno. To je jedno. Učeš mi sa. Učeš ma. No, tak už to krásne ťa češem, vidíš. Už je deň, mama, si to iba všimla. A tak toto bola proste naša ranná rutina, takže už si na ráno nemusíš. Prosím ťa, daj si túto mliečko, hej. Máš ho tu na stolíku, daj si. Tvoja obľúbená vanilková príchuť som ti kúpila. Ja si zatiaľ Mama, vybaluj ma, ja som sa pokakala. Fú, to je smrad, no tak toto ja robiť nejdem. No ty si, mama, musím všetko robiť za teba.
Dobre. Kde si? Barborka, kde si? Ležím v postielke. Veď nejdeme spať, však už sme noc prerutinovali. Poď mi urobiť raňajku. Ježiši Maria. Tak dobre, no. Takže tu si zatiaľ ako sadkaj, hej, tu sa hrajkaj. Ja idem robiť raňajky. Ako sa robia raňajky? Slovensky. Ale mne sa pokazila kuchyňa, ono je tu všetko elektrické a nám vypli elektrínu. Poď mi s tým pomôcť. Otvor mi prosím ťa chladničku. To je mama. Daj, dobre. Takže zeberem toto. Dobre, zeber prosím ťa tie veci, lebo mne nejdu zebrať. Neber kolu! Ach jaj, no dobre, dám si. Dobre, takže budeme mať wafle a ty budeš mať wafle a ja budem mať kolu, môže byť. Dobre. Tak. Ešte dopijem kolu, no a to bola mňamka, takéto rade. Ja idem zastovanie, idem mlviť. Dobre, ja ti dám teda za to nejakú mňamku, hej. Dám ti hotdogy. Hej, ja ti chcem dať hotdogy a oni mi nejdú dať. Tu máš hotdog. Ja si trošičku ďaleko dala. Inak to nejde. Tady máš. No tak daj si hotdog. A ja si dám napríklad nejaké túto hovadinu. Tak. Tuto mám nejaké úplne že hnusné jedlo, tak ja si dám. Mami, a pôjdeme sa dneska kúpať? Dobre, ja sa idem len prezliecť, takže prosím ťa v súkromí, hej? A ty mňa považuješ. Ježiši Maria, aby som furt každému robila, ale počkaj, ja sa daj skôr prezlečem, hej. Ja som dobre ukom odišla. Ježiši, kde mám pľavky? A, Barborka, ja som si trošičku dala vlásky iné. A to je jedno. Ty čo tam robíš? To je pre mňa. Dobre, ideme si ťa odfotiť. Ako sa prezliekaš? Dobre, ako chceš. Čaute, ľudkovia. No tak, veď ma obuleť, prezleč. No tak dobre, no vidíš, krásne. Môže byť toto? No tak tu čož. No, ale... No ešte, že... Aha, nechceš kočiarik s bábätkom? Uj, jedine so mňou. Tak dobre. A berem si pána opičku aj pána hlosíka. Dobre. Mám všetko na elektriku, to je strašné toto. Dá sa to nejako urýchliť, že by som vyšla. Yes, ja idem na skejte. Jaj! Mama, Áno. ja som v záhrade. Hej. Fakt? Ja som u suseda. Hej, a čo tam také má? Povedz, teraz som tam zase ja. Povieš mi o ňom nejaké drby, lebo so susedkou, vieš, s mojou kamoškou, vieš, ktorou Betkou, nie? Na beta, keta, leta. Áno, áno, tá hnusná, áno, presne Mám tak. si to nejako doslala. Prosím vás, pán sused, otvorte. Pomoc, pán sused, otvorte nám. Javiť s tými matkami je to. Počkať, on je vo vnútri, ja sa ho spýtam. Nie, on je vonku a je to policajt.
Daj ho za prvé prstenstvo, že ga skáču, lebo on ťa umbavne. Ja tomu Polišovi dám umbavhous. No akože tomu tak pomôže, keď mu... Ja som vonku, Barborka. No ja som v prdeli. Tak poď vonku. Poď prosím ťa vonku. Veľmi rada, ale neviem jak. Odomknite susedku. Prepaď, Barborka, ale naša susedka je asi Španielka. Ja som sa mu dostala na slechu a už som vonku. Tak poď sa daj, lebo mi mierí braňou na hlavu. Pomoc! Mama, ja levitujem. Nelevituješ, to sa ti len zdá. Tam moc kúkaš tie rozprávky s pánom Opičkom. Počúvaj ma, ale to ty vesíš v lávkach a ja? To je jedno. Poď, Barborka, ideme nakúpiť. Dobre, tak pekne si vystup z kočíka. Ale ja chcem ísť na kúpalisko. Ale najskôr musíme nakúpiť. Vieš čo za to? Ti kúpim tvoj obľúbený muffin. Jaj. Kúpim všetko, čo tu je. Aj ten muffin by som ti kúpila, ale to je jedno. Dobre. Tu je ako sandwich, môže byť. Mäsko sa im vypredalo, wow. Takže mliečko. Tak. Dobre, majú tu ešte niečo. A to je pizza, to zoberiem určite. Doritosky, aj červené. Jabka, žlté aj zelené. A banán. Ešte tuto sú nejaké akéto mňamky. Tak prosím vás, pani pokladnička. Dobre, už mi to dala do vrecka, takže na samoobslužnej. Dobre, mám to vo vrecku. Barborka, prosím ťa. Poď si, sadni si do kočíka. Sadaj. Dobre. A ideme na kúpkach. Áno. A idem dobrým smerom podľa teba? No, ja som tam videla kúpalisko. Aha. Ideme na takéto malinké, či chceš ísť na väčšie? Na obe. Dobre. Pán Losík si aj s pánom Opičkom počkajú v kočičku. Presne Ja tak. idem rozpačať jeho mostu. Uj, ako tam vysoko. A ja sa tu idem poodpaľovať. Ja pávam a tuším, že pomôžem. Pomôžem! Kde si, Barborka? Žiješ? Barborka, žiješ? Vuj, to čo bolo? Prečo plávaš, keď nevieš plávať? Viem. Ty vieš jedine také hovno o plávaní. Poď, odnesem ťa na súš. Poď. Radšej pôjdeš stále takto so mnou, dobre? Ují, vidíš, a
teraz ty, ja ťa tu chytám, neboj sa. Neboj sa, chytám ťa. Neboj sa, kde si? No poď. Vidíš, ako krásne si dopadla do vodičky. Ja neexistujem. Ináč vieš už plávať, len tak ako. Ja meditujem. Mama, ja bym sa tam vo vode. Tak to teda nie, na to si ešte malá. Tak, a poď ideme na skokanský mostík, hej? Vidíš, ako krásne sa skáče. Ja pýtal sa na trampošku. Pozri, ako ma to vyhodilo. No ako som krásne dopadla. Len tak je taký trik, že najlepšie sa to robí, keď ležíš. Som trošku dopadla vo fontáne, ale to je jedno. Pomoc! Pani, pomôžte mojej dcere! Dobre žiješ? Čo ideš bezo mňa? Kde si? Ja chodím po hasičkej stanici a medzi farmou. Hasička stanica farma. Kde si? No panu, to musíš ma nájsť. Čo tam robíš? Ne. A kde si aspoň? Prosím ťa, Barborka, kde si? Kde si? A kde si? Tu nemôžem skákať ani chodiť. Ty máš z toho, že furt len dačo vymýšľaš. Daj, odveď ma do nemocnice, dajme na pulíček. A takto pôjdeš, hej, daj si takúto hovadinku. Nemôžem, ty mi musíš ma dať na túto vec. Dobre, daj mi ju, prosím ťa, keď ju už máš. Tak, a poď, Barborka, poď. To nemôžem nič chytla. Však ideme. Len tak, že v nemocnici nikto nepracuje a ja som bývalá sestrička. Mama. Poď do kočíka. Nemôžem sa hýbať. Ježiš, že Maja, to je úplne, že... Len ma bolí nožka. A tak na ňu trošku pôjdeš, akože no. Ježiši Maria. Ja som bývalá lekárka, takže ja to zvládnem. A už ideš, vidíš? Tak. A sadkoj si, ľažkoj si, Barborka, tak. Dobre, idem pripraviť X-ray, hej. Robíme si selfiečko, hej. Alebo nie, toto je... Nikomu teda nestalo, dobre. Ja idem... Prosím ťa, na tomto mám skôr ťahať ja teba, nie ty hovadiny. Sadni. Nemôžem, si moc malinká. Prosím ťa, ty si tu ľaškaj, poď do nákupného vozíka. Poď. Prosím ťa, neser ma.
robíš za hovadiny? Prečomko domlela. Nikam nechoď, ak ťa bolí noha. Nič, nevyskúšavaj. Poď do kočíka. Dobre, tak si tu ľaškaj. Ja ti pustím tvoj obľúbený seriál. Aha, vidíš, máš tam počasie. No, tuj. A ja idem kúknúť na X-ray, hej? Tu rovno aj zoberám tento vozík, lebo zase si inak nepohne, alebo čo prinádo na jedna. Takto sem. A tu je operácia. Dobre, vyoperujem ti to, hej. Najskôr sa ale potrebujem kúknúť, čo máš zlomené. Dobre. Všetko je pripravené, takže poď, sadkaj si, ležkaj. Takže poď, ideme sem na X-ray, dobrá? Či mi patrí barlu. No, barlu si musí... Tak, ľaškaj si, tak. Opička a losík môj pekný. Hlavne sa nehýb. Prosím ťa, ľaškaj si na toto. Máš barlu? Dobre. Takže počkaj, ja sa kúknem. Áno, máš tu zlomenú nohu, áno. Takže, Barborka, musím ísť na Zenka. Vystúp si. Tak. Ľaškaj si. No. Neboj sa, všetko bude v pohode. Tak ja sa ti len kúknem do toho. Čo je? Čo je? Počkať, urobíme... Už to máš vyliečené. Dobre, tak ťa učešem. Ja si vyliečená, noha ešte bolí. Ale to je také potom. Ja ťa teraz budem musieť len nosiť. To si pamätám, to sme sa učili. Plačej v košíku. Není to tá tvoja kamoška blbá zo školy? Si hovorila, že je bezdomovkyňa. To je jedno, šel na ňu, to je tá kamoška. Blbica jedna. Tak poď a nastup si sem, dobre? Nehýb sa. Dobre. Moja opička. Áno, pán opička. Nestalo sa nič pánovi opičkovi, hej. Tak ideme sa ešte kúpať? No už je noc. To nevadí. A hlavne nevyskakuj z kočíka, hej? Pôjdeme skakať v kočíku, dobre? Alebo do lučičky. Asi to bude lepšie, tak. Tak. A ideme skočiť, dobre? Ešte na hodiačku ideme. Uí. Neboj sa, mám to pod kontrolou. Vidíš, ako skáčeme. Keď dám ešte aj takúto polohu, hej? Dobre, nedám si žiadnu polohu. Ako sme si pekne poskakali však.
A ešte sa tuto sklzneme. Uí, no, to sa nám... Ono horí! Zubár! Kašuj na mňa. Počkať, ale to musel podpáliť určite nejaké decko, keď je to zubár. Veď je už deň. Ale unavená. Špinkám. Špinkaj si. Barborka. Ta nemala tričko. Počkať, není to ten... Není to on? Ten tvoj nový frajer, cez internet. Ale ja som malinká. Si istá? Áno, Dobre, tak už sme doma, ideme spínkať. Čo hovoríš na moje rozpustené vlasy, keď som si ich rozpustila kvôli tomu, aby som išla spať? Pekná. Dobre, tak pospínkaj si s pánom Opičkom. A tu máš hrošika, tak. No, ja si tiež pospím. No, najskôr si ešte zatancujem. Ja si mama. Čo je? A dala by. Tancujem? Láčkavo, choď spať. Ale veď to tancovanie je cool, nie? Mám aj ja? Nie, idem spať. No. Tak, a dobrú noc. Tak. Dobre, tak dúfame, že sa vám video páčilo a my sa s vami Lúčime, čaute. čaukelo.